Dobrý deň, dámy a pánové. A dneska sa tu pozrieme do mojej reštaurácie v Robloxe. Takže sa môžeme pozrieť. Volá sa McCafe. Už mi sem chodia ľudia, ale ešte otvorím dvere. Stôl pre 5 ľudí máme tu, takže ich sem môžeme poslať. Čo? Aha, Filip, môj zamestnanec, ich už sem poslal. No, a takto to tu funguje. Môžem aj váriť. Kávičku si prajú. Krásne mu robíme jednu kávu. Túto kávičku doberiem. Servírujem im to. Samozrejme, že to má robiť môj barista, ale ja tu pomáham často. Takže včil. No a ešte ja tu niekedy aj len tak si zavarím. Ani to veľmi nestíhame všetko. Ako môžete vidieť. Poriadne to tu všetko navarí. Všetko urobíme. A ideme ešte niečo, nie všetko je. A ešte to donesieme. Hej. Tomuto pánovi, tuto máte, pane. No a takto toto vlastne funguje. Stôl pre 4. Ten máme tu. Tu mám vécko. Nesedaj si na vécku. A mám to tu takúto zatiaľ malú reštauráciu. Mám tu sedenie aj vonku, ale snažím sa to tu všetko takto akože prepracovať. A aby to tu nebolo také ťažké. Všetko toto zase ešte nakrájam. Toto neviem ani, čo teraz robím. Toto už je. A ešte niečo tu navarím. Zemiakové placky tu robíme krásne. Vyzerá to celkom dobre. A takto toto funguje. A vlastne ja tu len takto chodím a keď už sú hotoví, tak buď zaplatia kartou, to sa mi tu vľavo dole mám peniaze a tam sa mi to pripočíta. Ale to nie je všetko, čo sa tu dá robiť. Musíte získať čo najlepšie hviezdičky. Ja mám 1,9 a nechápem to, pozrite sa na to. Akože 4 lajky od ľudí, ale ukážem vám, ako sa to hodnotí. Musíte mať dobrý servis, jedlo, atmosféru, akože ako máte veľkú reštauráciu a hygienu. A takto sa to tu hodnotí. Ale keď si chcete zdražiť jedlo, tak tu musíte aj pestovať. Konečne môžeme pokupovať ingrediencie. No. A ešte ale môžeme kľudne takto chodiť aj na druhé reštaurácie to tu otestovať. Táto je trošku väčšia, s veľkými reštauráciami, ale nemám veľmi pekné skúsenosti. A toto je zasa veľmi malá, ale sadnúť sa tu dá. Má tu kuchára, áno. No ja si tu objem borš. Borš sa akože hodí. A ja som tu dostal gemy. Boršč je dobrá vec. Krásne som si ho objednal.
tu mi ho pripraví a asi mi ho prinesú. Ďakujem. Môžem si dať. Akože podaril sa im. Je veľmi dobrý. Ale moja reštaurácia má lepší. Aj keď ho nerobíme, ale mali by sme ho lepší asi. Ja neviem, ale podľa mňa áno. A vlastne ja som vám ani neukázala, čo všetko tu robíme. No ja tu najprv obslúžim ľudí. Ako sa hovorí, náš zákazník, náš pán. Tu im zoberieme tanier, tu sa ešte vyberajú. OK. Akože darí sa tu. Ešte tu... Pardon. Niečo tu ešte môžu aj robiť. Toto tu roznesiem. Tu si niečo pýtal, že? Áno. A ešte tento salát potrebujú. No potrebujú, niekto si objednal salát. Tak im ho musíme doniesť. Dobrú chuť. A ukážem vám vlastne moje menu. No, akože prvý chod máme Greek salát, máme brinzové pyrohy, zemiakový šalát a kapustnicu. Potom hlavné jedlo, tu máme proste turkyho, potom tu máme zemiakové veci, potom tu máme picošku, potom tu máme takúto írsku polievku, kotletky, zemiakové placky, páročky s šunkou a hranolkami, guláš, bolonské špagety, toto ani neviem čo je, šnicl, takže rezeň s hranolkami. Na dezertku máme palacínky a wafle, na pitie tu máme vodu, kolu, limonádu, jablkový džus, kávu, čaj a bielu kávu. Akože a takto to tu funguje. Škoda, že tu úplne nechcú, že si akože dobre, že si objednávajú, lebo potom mne dajú viac peniažkov. Ale akože ja by som tie peniaze potreboval skôr. Ale akože teraz pracujem na tom, aby boli čo najlepší zamestnanci. Nemám žiadny problém zatiaľ. Prosím. Akože už tu niekto zaplatil, takže si pohnem. Lebo už sa tu platí. Takže tu máte dobrú chuť a ja si tu zaveriem krásne peniažky. A ako som hovoril, ešte sa tu dá platiť aj kartou. A to je automatické, to ja nič tu nemusím robiť. To iba zaplatia a proste túto zaplatia. Áno, a tu mám ešte sprepitné. Tu si to všetko takto zoberieme. Krásne im to dáme. Akože urobil by to za mňa čašník alebo čašnička, ale úplne to nestíhajú. Áno, a tu nie je 100 pre 4, ale je tu 100 pre 6, tak im to dám. Sadnite si tu, prosím. 100 eur, tak to je peniazy. VIP zákazník pre 5, prosím. Tu si sadnite. No, tak toto je niečo lepšie. Nemôžeme urobiť nové kapučínko. A teraz asi nie.
akože keď potrebujem všetkých zamestnancov dať na level 3, lebo potom môžu používať túto tácku a môžu zobrať 3 naraz, ako vidíte u tohto level 3. Takto to tu funguje. Ale potrebujem dať potom každého na level 5 a môžu používať taký vozík, ktorý je tu v upgradeoch, ešte ho nemám ani. V-Trackard. A to je, vám poviem, dobrá vec. Ja som v reštaurácii, akože v tejto hre, ale to je dobrá vec. To môžete 4 veci naraz zobrať a potom to je pecka. Vidíme, ešte sa môžeme pozrieť, či tu niekto nemá niečo lepšie ako my. Čo je toto? To je nejaká čínska. Áno, toto má plné, ja si tu sadnem a niečo si objednám. Toto, síce to je iba jeho prvé jedlo, ale je to strašne dobré. Takže, tak. Dúfam, že mi to jedlo urobí. Kámo, ja som si niečo objednal. Urob mi tie gúky. Musíš kliknúť na toho zákazníka a na stôl. To je nejaký... Ja si dám tie mesové gúky a asi odtiaľ to pôjdem preč, keď mi ich prinesie láska. To koľko sa mu robia. To je nejaký bugnutý týpek. Mňa na to asi kašlem, áno. Dobre, že to takto urobil, lebo fuj. A tu som si minul objednal. Tie kotletky by som si mohol objednať. Urobíte mi, prosím? Krásne, už mě to asi smaží javier. Už to je. Už sa to nesie. A ďakujem. Poradne sa tu nadlámnem. Tak, a idem späť. A všetci tu už asi zaplatili. Ďakujem za peniaze. Díkes. Tu je peniazy. Aj tu sú sprepitné $11. To je peniazy. Môžem tu zlepšiť niekoho na level 3. Teba zlepším na level 3. Tak, a teraz už môže používať tú dosku. Ešte niekoho. A už nemám veľa peniazy. Je tu niekto level 1? Asi nie. Pre koľko hodí? Pre 2? Nie je problém. Že by som tu niečo prikúpil, nejaký upgrade. Ona potrebuje kotletky, nech už čo tady urobia. No asi toto. Ne.
Tak to nevím. Teda. Kdo si to objednal? Vy? Už sa to nesie, madam. Dobrú chuť. No, makajte. Ja tu môžem niečo prikúpiť, ako na to pozerám. Nejakú dekoráciu. Telku nejakú. Majú tu, áno, ale ja na to nemám peniaze. Mi chýba ešte trošičku. Alebo počkejte, koľko stojí klimatizácia? 300, tak to je ešte drahšie. Fuj. To sú ceny, mohli by to mať aspoň o polku lacnejšie všetko. Nejaké zľavy. Tu reálne nestíhajú. Ďakujem. Čo si vyberieme? Dezerty. Určite dezerty. Máme nové dezerty. Aj vám odnesiem. Dáte si niečo? Áno. Prosím. Už sa objednaj. Niečo si tu navaríme. Máme to hotové. Je už potrebné, aby niekto zaplatil. Prosím. Vidíte, to už používa tú tácku zase. Takže si tu môže zobrať 3 veci a môže to tu nosiť. Takže to je profesionál. Zoberiem objednávku. Ja potrebujem nutne pár peniažkov. Ja sa tu ešte trošku pobehnem. Konečne niekto zaplatil. Zaplatil ten VIP. To som teraz boháč. Boháč som. Mám peniaze. No, ja tu dám tú telku. Túto. Wow TV. Ja ju hodím sem. Teraz som prišiel všetky moje peniaze skoro. Iba 140 eur. Ďalšie jedlo nové. Asi hlavné jedlo nejaké. Kofta, to je čo? Čakajte. Zase si niekto zaplatil asi kartu. Nie, to sú peniaze. Davaj. Prosím. Ja si tu ešte môžem postaviť nejaký ďalší stolík. Bum. Ako v McDonalde to tu vyzerá, tie stolíky. Nejaké stoličky. Ja nemám peniaze na stoličky skoro ani. Akurát na túto jednu stoličku mám peniaze.
Nechce někdo prosím zaplatit? Máme na další stoličku. Ještě někdo aj kartou asi zaplatil. Áno, teraz mám normálne na 2 stoličky peniažkov. Bum. A už sa to tu rysuje zase trošku viac. Ale ja by som potreboval 100. Ešte $20. Tu vám zoberiem. Kartou. To už máme. A máme na ďalšie 2 stoličky. Teraz zoberieme všetko. Ďalší level up. Dúfam, že už za chvíľku budem mať level, teda 2 hviezdičky na reštike. Skoro. Ešte pár stoličiek. Niečo, ešte to musíme doplniť. Počkajte, na tú stoličku mám. Takže bum. Bum, a máme ďalší úplne plný stolík. No. To je zase 6-ková parta, 3-ková. No, ja si myslím, že to je tu fakt dobré. Ale akože išiel by som niekam na večeru o 9 hodine večer. To by sa hodilo. Plne som zvedavý, ako má reštauráciu. Aj to je tento, čo to tu je? Nie nejaká... tak sem nejdem. To je ten Appleman, máte tu niečo voľné? Áno. Menu máte. Tak toto je najlepšie. Toto si ešte dám. Čo tu zase stváraš? Applemana. Tak sa teda postavím, aby si mohli sadnúť. Ďakujem a zjem si to u seba. Zjem si to u seba. No, dobré, no. Dobrá polievka. To bolo dobrá, fajnová. No, akože dneska sme tu toho stihli veľa. A keď chcete, aby som z tejto hry urobil sériu, ale nie ako Skate Space Stunty, nie 4-dielnu, ale kľudne aj 50-dielnu, tak dajte 1 like na toto video a 10 zhliadnutí a máte sériu novú. Takže, keď to chcete, tak určite dáte ten like, dáte 10 zhliadnutí, myslím si, že vy to dáte ako nič. A s vami bol Pán T a majte pekný deň a dovidenia.